Som Lukáš Grešel z itnavody.sk. A v tomto návode si priblížime funkciu tagu div. Takže tag div je základný stavebný element prakticky 99% všetkých svetových stránok sveta. Tag div je párový tag a jeho základná funkcia je zoskupovať iné elementy vo vnútri a vytvárať z nich takzvaný box, pomocou ktorého sa nám lepšie aplikuje CSS na elementy vo vnútri. Čiže keď doteraz sme mali nejaký tag, ako napríklad paragraf, a doňho sme písali nejaký text, čiže napríklad nejaký text pred tagom div, alebo nejaký iný text H3, nejaký text za tagom div, tak tag div je trošička odlišný. Do tohto tagu sa prakticky píšu iné tagy, čiže napríklad H3, a zoskupuje funkciu týchto tagov. Napríklad si vytvoríme jednoduché menu. Menu a to menu bude obsahovať nejaký unordered list a v tom unordered liste budú aspoň 2-3 položky nášho kvázi supermenu. Menu 1. Menu 2 a menu 3. Poďme sa pozrieť, čo sme vlastne vytvorili. Vytvorili sme, máme tam nejaké lomitko naviac, vytvorili sme prakticky stránku, kde vlastne aplikáciu tagu div vôbec nevidíme. Je to tak, ako by normálny človek očakával. Mám nejaký text, paragraf, potom H3, potom unordered list a nejaký ďalší H3. Ale funkcia toho div je prakticky perfektná, lebo napríklad aplikovaním CSS môžeme zmeniť vlastnosti jednotlivých tagov absorbovaných tým tagom div, čiže obsiahnutých vo vnútri toho tagu div. Čiže napríklad môžeme zmeniť farbu písma pre všetky tieto. Čiže napríklad môžeme dať farbu silver a farbu pozadia napríklad background na čiernu. To je atypické, ale tak. A vidíme, že tag div vytvoril zoskupenie, čo je taký box okolo našich elementov a jednoduchým spôsobom sme upravovali CSS pre všetky tieto absorbované elementy vo vnútri. V realite si môžeme priblížiť tag div, napríklad aj na našej stránke. Na našej stránke sú tieto tagy ľahko čitateľné alebo viditeľné. Jeden tag div je navigácia, ďalší tag div môžeme vidieť ako obsah, nejaký ďalší tag ako ďalšia navigácia, Facebook a podobne. Aby sme si priblížili naozaj funkciu, že to tak v svete naozaj funguje, že tagy div absorbujú nejaké ďalšie tagy, tak vidíme, že stránka je v jednom div tagu ako celá stránka a tá obsahuje hornú časť, prakticky strednú časť telo stránky a petu. No a všetky ostatné elementy sú, napríklad približme si telo stránky je ako keby zúžené telo. Telo stránky je zúžené telo, tá modrá časť vysvietená. Vidíme, že potom je tam obsah a vpravo je celá navigačná časť. Keď si priblížime napríklad tú navigačnú časť, vidíme, že sa skladá z hornej časti, kategórie na neskôr dole Facebook. A teraz prichádzame k koreňovému div elementu a ten obsahuje už iné elementy, napríklad H3 a unordered list, niečo podobné, ako sme si vytvorili my.
Môžeme si všimnúť, že CSS aplikované pred alebo za, že CSS, ktoré aplikujeme do nášho div tagu, sa neaplikuje ani pred, ani za, čiže náš div je absolútne perfektná vlastnosť, ktorú môžeme využiť na každej našej stránke. Čiže to je asi všetko k tagu div. Zhrnieme si, tag div zoskupuje iné elementy a umožňuje nám jednoduchým spôsobom manipulovať ich CSS, robí stránku prehľadnejšiu a menej náročnú na programovanie. Čiže jednoduchým, napríklad color, aplikujeme farbu pre mnoho elementov, alebo napríklad pozadie, keď sme chceli zmeniť, tak aplikujeme pre mnoho elementov.